Vážení diváci, sledujete zvon televízie Petrovec. Dnes sa Dom zdravia Petrovci, samým tými používatelia zdravotných služieb tejto ustanovizne, stali bohatšími o významný prepravný prostriedok – sanitku. Slávnostné prijatie novej sanitky sa uskutočnilo na nádvorí Domu zdravia v Petrovci za prítomnosti zdravotných pracovníkov, predstaviteľov obecnej správy, pokrajinského tajomníka pre zdravotníctvo Miloša Lučiťa a predstaviteľov firmy Sanitária z Nového Sadu. V mene Domu zdravia všetkých privítal riaditeľ dr. Jan Rybovič, pripomenúc, že po ukončení informačného systému v Dome zdravia v Petrovci za dováženie sanitky je druhou väčšou investíciou počas jeho mandátu. Zabezpečená je z polovice z prostriedkov pokrajinského sekretariátu pre zdravotníctvo a z polovice z obecného rozpočtu, odkiaľ sa posledne vykonala i kúpa klimatizačného zariadenia a konajú sa aktivity na plynofikácii. Kúpa sanitky je ešte jedným krokom v smere zlepšenia zdravotných služieb v Bašsko-Petrovskej obci. Veríme, že sa ten cieľ i uskutoční a spolu s existujúcimi tento zdravotný prostriedok naplno zaokrie potreby prepravy pacientov na území celej obce.